Ceros moja, prosím ťa, kde je volebná, teda referendová miestnosť na volenie? Čo? Kto to volá? Janka? Nie, tu je obecný úrad. No však na obecný volám. Kde je volebná miestnosť na volenia? Tak kde je? Tak to bolo piatok, sobotu, čo? No ale kde mám ísť voliť? Ja som v piatok začal oné piť a volá ako mi, no chcem ísť voliť. Tá, kde teraz voliť, keď sa už skončilo? Voľby boli piatok, sobotu, do druhej po obede. Ešte do druhej po obede môžem? Už nie, lebo do soboty. Ale do kerej soboty? Do druhej bolo. Ale do kerej soboty, kde mám ísť voliť? Prosím, obecný úrad. Janka, ahoj. Haló. Janka? Nie. Prosím, kde je referendová miestnosť? Kto? Referendová miestnosť je kde? A na čo vám je referendová miestnosť? No, chcem dať hlas, aby sme išli do Únie. Ale prosím vás pekne, akože po referende. Akože po? Prosím? My sme mali sobotu svadbu a teraz chcem ísť do Európskej únie a voliť. Chcem dať hlas. No, do Európskej únie môžete ísť, ale hlas už nemôžete dať, lebo je po referende. Ako, už skončilo sa? Áno. A ako, vyhrali sme? Áno. Teda ideme do tej únie. Áno. No, takže nemusím už chodiť, hej? Nie. Tak môžeme si vypiť. No, a kto volá? Macheta. Takže sme v únii, ideme piť. Áno. No, prídem vás pozrieť.